Milé Banskobystričanky, milí Banskobystričania, v týchto dňoch začíname s komplexnou rekonštrukciou cesty na Pieninskej ulici. Ide o polkilometrový úsek, ktorý sme pred 2 rokmi odfrezovali, zvlnené časti, ktoré boli nebezpečné. Sondážami sme zistili, že sa jedná aj o intenzívnu nestabilitu podložia, preto prichádzame s komplexnou rekonštrukciou, s výmenou podložia, jeho recykláciou a následne položením asfaltových krytov. Súčasťou tohto zámeru je aj vybudovanie 35 legálnych parkovacích miest, vybudovanie zastávok, výškové úpravy uličných pustí a poklopov. Na Pieninskej prejde rekonštrukciou vlastne celý úsek od odbočky na Tatranskú ulicu až po otočku MHD na konci Pieninskej ulici nad základnou školou a nadviaže tak na už zrekonštruovanú časť Rudohorskej ulice, ktorú sa nám podarilo opraviť pred niekoľkými rokmi. A v súčasnosti vlastne od zastávky Stred na Rudohorskej prebieha aj komplexná rekonštrukcia celej Rudohorskej ulice. Celková suma vyčlenená mestským zastupiteľstvom na túto rekonštrukciu je vo výške 380 000 eur. Verím, že sa nám to podarí v priebehu 1,5 mesiaca stihnúť.